Čauže ľudia, ďalšie videa, dnes som tu ja, Rexstar, a v tomto videu budeme hrať zase Brawl Stars v Robloxu, pretože ste dokázali dať 10 lajkov na tom videu. Takže bude part 2, ako som napísal v tom komentáru, že 10 lajkov part 2 a ideme proste hrať. Ok, som Shelly a ideme hrať boss fight, to je oveľa lepšie. Kde je ten boss? A tam je. Všetci sme spolu, to je dosť dobré. O, ten boss je tu nahore, kámo, tak to je dobré. Ok, tak poď, budeme strieľať, idem spamovať. Boom. What the fuck, to kto urobil? Nejaká účko, nie? Teraz som tu uväznený. Úplne, že nádhera. On je teraz fialový, kamo, on je teraz angry, ak sa nemýlim. O nie, kamo, teraz je veľmi ťažký. What the fuck? On je teraz fialový, to je zlé, to je zlé, to je hro... Ten bot skáče, what the fuck? Kamo, nie! Nerobte teammate. Poďme na to. Inak, ak by ste vedeli, že čo by som mal hrať na Robloxe, alebo také, čo by som mal proste hrať na Robloxe, no tak mi napíšte dole do komentárov, že čo by som mal hrať, alebo čo by som si mal proste zahrať na Robloxe. Každý komentár si čítam a veľmi si toho vážim. Ok, takže tak. Mám rank 6 na tej Shelly, aspoň rank 15 by sme mohli dať reálne. Kamo, ak dáme rank 15, to bude random, pretože to je dosť ťažké dávať ranky. Môže strieľať? Dobre, môžem rieť. On je už žltý, on je, neviem, že či to je God mod, alebo... Ale ja horím. No ne. Tak ja mám úplne málo životov. Čo to je tam? Tam tento boss fight, ten je dosť ťažký, akože. Nechcem nič hovoriť, ale... O, tak, kamo. Poď. Nie, on ma zabije. Ja som dead. Nie, kamo. Tento bot ma naháňa. On dáva on dá... Kamo. Ako? Kamo, ten El Primo bere power cube, tak to je jasné, že žije. Čo? Kamo, videli ste to? Tá jedna strela ma dala na ranu. Yes, máme to. 290 týchto pointov, to je dosť dobré. Ok, kámo, a koľko trofí zostaneme? Žiadne trofí. O, môžem si vylepšiť. Ok, vylepším si na rank, na level 6, kámo. Potrebujem si tu Shelly vylepšiť, pretože potrebujem mať najväčší level do Shelly. O, dobrý skin, kámo. Ok, kámo, takže poďme. Ideme. Kámo, už bežíme proste 3000, máme tu Barleyho, ešte našho ten bot je s nami. Ok, kámo, to je prvýkrát, čo vidím. Ok, kámo, takže ja tu tak idem všetkých obídem, proste ja tu nájdem len na haste, proste. Na ten, oný. Takže, bum. Už sme im ubrali. Kámo, ten Fang je s nimi, prečo ten Fang je proti mne stále ten 11? Poď, je tu aj El Primo. Keď zomrel som, ale dal som určite musím dať nejaké tie hity tomu proste vecmu, kámo, proste ja neviem hovoriť. Ok, kámo, takže rýchlo, u nás tak to je, teraz už nie, ok, takže tu pôjdem tu a tu proste, teraz to obidnem z pravej časti, tam pôjdem, takže pôjdem tu na do krovia, úplne, že nádhera, no pôjdem tu na do krovia, to je trampolína, počkať. Ó, kámo, dobre, dala mi to tu hore. To sú botovia, takže to není silné, dobre. Takže pôjdem tu a rýchlo to vyspamujem, zatiaľ vedieme. O nie, už sa to spawnul, kámo. On dáva damage ten Fang, hej. Ok, kámo, tá Shelly to tu zničil. A ja to nie som. Ne, ok, kámo, dobre, tak som zobral. Vieš čo, ja idem proste dopredu, mňa nezaujíma nejaký Fang, proste to nebudem obraňovať, keď mám power 6, alebo má power 11. Skoro dvakrát viac ako ja. Takže ja idem tu a ideme ich rozmátiť, posledné percentá reálne. Poď, Primo, pomôžem. Bum, kámo. Tu dačo horí. 6%, kámo. 5%, kámo. Nie, on na mňa strieľa. Nie, kámo, 3% reálne. 3%, kámo. Čo to je? Kámo, poďme. Toto je proste, kámo, toto nejako trvá dlhšie ako normálny Brawl Stars, sa mi zdá. A 3%. A bum, účko! Kámo, ja som to dal. Plus 38 trofejí za 42 000 damage. Jaj, takže čím som lepší, tak tým budem mať viac trofejí. Aha, kámo, tak ja si toto otvorím. Kámo, 700, ty kokos. Ok, takže musíme najväčší damage, ok, a 2 gemy. Ja by som dal akože hot zone, to je také, alebo ne, kámo, boss fight, to je také, dobre, takže vylepším si Shelly, ok, nemôžem si vylepšiť Shelly, bum, všetky útoky, aby som mal najviac damage tam dám, bum, a ešte znova, aby som mal najviac damage, už mám tam účko, ty kokos, what the fuck, som ležal,
Zomri, kamo, účko na teba som dal, som profík, čo? Ok, tak poďme na to. Kamo, what the fuck, ten Mortis, ten má také dlhé strely, what the fuck, kamo. Bum, bum, bum. Spamujem úplne strely, všetky spamujem. Vyspamujem tohto typka. Neviem, odkiaľ berú tie power cubky, alebo on sa len tak objavia. Alebo čo? O nie, kamo, on ide po mňa, on ide. Počkaj, ja mám účko, ja som tam mohol dať účko, tak poď sem. Ešte poď sem, bum. Keď poď sem, ešte ťa vyspamujem, kámo, toto je teraz najľahší boss fight v mojom živote reálne. No tá jedna strela, čo strieľa, no, tak on to má dá na jednu ranu, no. To je taká škoda. Bum, kámo. Kam to zdrhá ten boss? Sem poď. Sem poď. On ide k L Primovi. Posledné sekundy sú. Poď sem. Bum, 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 bum. Nie, kámo, ne. Ja som zomrel. Kam to zdrhá? Poď sem, bum, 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 kamo, ja som mu dal účko. Ok, kamo, tak on ma odhodil úplne komplet ďaleko, úplne do vesmíru. A máme koľko mám? Za 58... Ja tu mám iba 4 trofeje, takže rank 9, kamo, tak super. Radšej by som dostal akože tie trofeje, takže dáme hot zone, hej? Žiadny knockout, pozor, nie knockout. Teraz hot zone, kde máme stať? Aha, tu máme stať. Tak ja tu nebudem stať, hej, ja tu nadám najviac percent alebo damage. Oni majú či ja to ešte na ich strane. Vieš čo, tak ty tu stoj, ja tam pôjdem, hej. Ja som proste profík, ja to tam dám ako nič. Ale dúfam, že s nimi nebude zase ten Fang. Čus, kámo, ja som profík. Kámo, neviem, kto by hral Piper, že proste úplne, neviem, to by sa akože moc nestrafili. 92%, tak rýchlo, čo to je? Kámo, tak to je broken. Iba 9 trofejí, kámo, tak to je fakt málo. Radšej ten hash, tam dostanem najviac trofejí, akože. Kámo, barvy, to bude OP proste. Keď idem si urobiť skin. Selected, ok, teraz ho už mám selectnúť. Ok, takže, otvoríme si toto, rýchlo, aby sme si mohli takoho vylepšiť. Kámo, není tam. Shelly, iba 127, ok. Brawlers, boom. Check what gadget. Ok, kámo, dobre, takže gadget potrebujem 1000 coinov. A nemám coiny. Ja na to využijem, ok. Proste pôjdem. Dáme haste, to je skôr. A my už ideme hrať, kámo, ok. Takže už si kúpim za gemy, mám vypočítané, to mám takto. Za gemy si kúpim coiny a za tie coiny si kúpim nejakú gadgetu. A vyskúšame ju, hej. Dobrá bude asi tá na diaľku, pretože väčšinou na diaľku je napríklad Piper alebo proste takto, hej. A proste to sa bude dosť vyplatí, hej. Je tu napríklad Piper, čo dám ako nič proste. A ideme to. Poď, sme tu traja reálne. Poďme. Poď. Spamujem úplne najviac, ako sa to dá. Nám uberajú tiež, ale my to dávame ešte lepšie. My sme profíci proste. To ma zaujíma. Prečo keď je hash, no tak vždycky ho vyhrávam s týmom. Neviem prečo, akože. Poď. Kámo, reálne tu tá Piper, ktorá tu je, kámo. Kámo, Piper na haste, to by som nikdy nezvolil, ale ja zomrem, ok, kámo. 11%, ja to tu už u nás ubránim nejako, ok, kámo, ešte sme to stihli. 38 trofejí, 43, ok, kámo, tak ja som získal teraz reálne, ja mám rank 12. Kámo, tak rýchlo si toto otvorím. Ok, bum, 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 to ma nezaujíma, čo dostanem, ale zoberiem si shop. A tu nám mám coiny za gemy, tak si kúpim, kámo, to je dosť. Tak si kúpim, dáme 150 coinov proste, aby sme si takže dáme brawler, toto. A tu je toto. Počkaj, nie, jak som toto. Aha, takže môže byť zatiaľ iba toto. A ja, ok, tak mám toto. Keďže to je zatiaľ jediná gadget, ktorá tu je. A ja nemám tu, mám tu, ok, kámo, ukáž? Ok, kámo. A tam je odpočet ten zelený, vidíte to, takže môžem to nekonečno-krát použiť. Ok, a potom je tu zase ten odpočet. Ok, takže, čo tu máme? To je hot zone. Ok, tak idem hrať. My musíme mať viac, idem k ním. Mali viac, kámo. Dáme toto, aby sme boli rýchlejší. A ideme, poď. Zomri Tara, dobre. Nie, Riko, kámo, ten bude opäť podľa mňa. Poď rýchlo. Spamuj. Ale ja som spamoval na bota. Nie, tam sú boti, tí oni. A zatiaľ to dávame, máme veľa percent, hej. 96, 98 a 100 nie. Máme to.
koľko? OK, aspoň nad 20 by som mohol zobrať. Vždycky, že proste takých 20 trofejí každú hru by sme mohli zobrať. Keď to je perfektné, kamo, ja mám gadgety, teším sa na Star Power. A to je asi z tohto videa všetko, tak dajte like a odber, dúfam, že sa vám video páčilo, zdieľajte video a povedzte, napíšte nejaký komentár, čo by som si mohol zahrať v Robloxe, Brawl Stars, nejakú challenge Brawl Stars alebo v Robloxe. A to je všetko. Tak akože čus, kámo, čus.